Nechcela som už viac prichádzať o peniaze z dennodenných nákupov, energií, dovoleniek, tankovania, pneuservisov, poistiek a nepáčilo sa mi množstvo kariet v mojej peňaženke. Preto som sa rozhodla pre našu cashback card. Volám sa Dáša a rada by som vás previedla registráciou do nášho vernostného programu. Najprv je potrebné sa zaregistrovať na našu stránku Podpora podnikania. Máte dve možnosti. Buď si vyberiete konkrétne podujatie, kde pri objednávkovom formulári na pravej strane nájdete tlačítko Vernostný program. Alebo na hlavnej stránke v menu podujatia nájdete Chcem peniaze späť. Otvorí sa stránka, kde nájdete tlačítko Vrátiť peniaze späť. Následne sa vám otvorí registrácia do nášho vernostného programu Podpora podnikania. Je potrebné vyplniť všetky políčka označené červenou hviezdičkou. Potvrdením registrácie obdržíte správu o tom, že príde ďalší e-mail na dokončenie vašej registrácie. V e-maili je potrebné kliknúť na link. Na ten, keď kliknete, vaša registrácia, respektíve druhý krok registrácie práve úspešne prebehol. Obdržíte od nás e-mail s ďalšími krokmi, ktoré je potrebné urobiť na to, aby vaša registrácia prebehla kompletne. Za niekoľko dní obdržíte e-mail od nášho dodávateľa vernostného programu firmy Lioness, kde je potrebné kliknúť na link, odsúhlasiť obchodné podmienky, doplniť si heslo, dokončíte registráciu, teraz sa prihlásite na stránku e-mailom a heslom, zakliknete všetky tri okienka, stlačíte akceptovať a ešte raz potvrdíte akceptovať ďalej. V tomto momente ste prihlásení na stránke pod svojím menom a v sekcii Moje nadstavenia si skontrolujete vami zadané parametre. Môžete si zmeniť meno, heslo alebo vyžiadať PIN kód.